Čaute, vítam vás na mape Spellbone Caves a s Deminkom natáčam a prečítam vám nejaké tie pravidlá. Takže máme doplniť tými vlnami Victory Monument. Nemáme hrať na easy, nikdy na peaceful, potom nemáme opúšťať túto mapu. Vlny máme brať len z čestiek, žiadne také, že z oviec alebo zo spiderov. Potom to je bla bla bla, nemáme craftiť vlny a potom ešte tu je, že nos tých stringov a to je vlastne všetko. Takže by sme mohli sa pustiť do toho. No, môžeme teda začať. Čakať, tu je truhla. Meč, kobl, 2 fakle. Kalhotky. Kde sú? Nie, to boli tam jedny. Počkaj, tu je ďalšia truhla. O, cedulka. Ukáž. Tam máš kalhotky. Dej si kalhotky. Tu vyzerám jak robotník. Poďme hneď tam. Čakaj, to tu osvietím. Sice mám, a tu je uhlie. Fuck. Mám meč. Meč? Ty čupko! Ja sa obetujem. Ja sa nebojím. Fuck. Shit! Aha, ďalšia truhla. Truhla. Čo tam je? Brnko. Tu si zober, ak chceš. No dobre. Aj uhlie bereme, nie? Krompač, počkaj. What the fuck, čo je tu? Poušny. Čakaj, aké je? Okamžité uzdravenie, Do vprd! Čo? Ja sa obetujem zas. Tu máš, aha. Kde sú tu spawnery? Netuším, ale tu máš regeneráciu jednu. Ukáž. To keď nebudeš mať život, tak si No. daj. A čo ešte zoberieme z tejto A veľkej? spawnery. Ty vole, do prdele. Ďalšia. Nerozbíjaj ten kobl. Sú tam Nerozbíjam. posraný silverfish. Fuck. Som dead. Počkaj, ja tu. On na mňa tu útočí, Ber si ten meč. Rýchlo, na mňa tu útočí veľa. Né, Už ja ide. zdochnem. Ja som zdochol za chvíľu. Ste posrané silverfish. Pavok, rýchlo meč. Kde sú tie veci? To sklenenom. Bože, vypadíte vy svine. Nie. Počkaj, ten meč. Á, na mňa všetko útočí. Posrané silverfish, ďahaj ty. Fuck you. Ja za chvíľu zdochnem. By ma tu neklátiť do zadku ten silverfish, tak... Ďalší. Veď pomôž. Ale to tu zabíjam. Ty musíš odlákať, zničte oné. Do prdele! Zničte zasrané. Idem. Zlomil sa meč, chlapče, sme v prdeli. Zlomil sa meč? Do prdele. Ja ich mám odlákať, alebo čo? Ja idem tie spawnery zničiť. Kláči ma tu jeden pavúk. Ja zničím ten spawner, to sa nedá. Ťahaj, pavúčik, ťahaj. Nemáš torč na svetlo? Nemám nič, to je na hovno. Počkaj, ide po jeden torč tam. No zase. No do prdele. Kde si? Typni. Tam. Klátim tu pavúkov. Tam na tom začiatku? Hej, rukou. Zober nejaké glowstony, skús rozbiť a tak. Kde sú glowstony, ale? Bože, hneď sa tu naspawnoval ten zmrt. Počkaj, ty ich nič, ja budem ničiť spawnery. No, Ty koľko sa ničí rukou? Á, ne, ďalší. dobrý ti. Skúšam zničiť ten jeden. Ktorý si treba krompáč. Skaďo mám asi zohnať. Do prd. Zomrel Rýchlo, si? už to mám.
Ešte čakaj. Ja ich odlakávam všetkých na seba. Dobre. Ne, ja zazdochnem. No už tu traja pavúci. Dobre, jeden je dole. Ťahaj, ty zmrt. Skús vyrobiť krafťák, alebo ja neviem. Máš nejaké drevo? Tuno, k tejto bedni je. Aj zlý. Idem na to, hrdina komerciál útočí. Šupko! Shit! 32 dosiek. Rýchlo vyrábaj krafťák. A Viktor... Nie, počkej, A toto kde je... ho mám položiť? Tu ho dám. Hoci kde je výrob krompáče, kurňa. Tu máš, chceš koblu? Máš tam koblu? Nemám. Rýchlo. Ten si robí prdel zo mňa. Prišiel. Dof! Dobre. Dám mu ban. Dobre. Nie, mňa tu zabíjajú. Ježíš. Dobre, utekaj tam. Poď rýchlo. Počkaj, ja zoberiem glowstone. Ty tam choď, ja zoberiem glowstone. No mňa už koľkokrát dneska zabil ten pavúk. Shit. Na čo glowstone? Stačí aj torč dať. Ja skade ho Ja mám zoberiem. torč. Jeden. Až. Poď mi pomôcť, ja vyrobím ten... Veľa pavúkov tu na mňa útočí. Čakaj, už Ale idem. rýchlo. Počkaj, už to mám dva glowstone. Zachránim ťa. Už tam ide. Útoč na ňo, veď ja chcem vyrobiť ten krompač. Ty kuda. Dobre. Raz, dva. Ešte by bola sranda, keby som nevedel. No, čo? Keby som nevedel. Aha, uhlie. Počkaj. Daj mi drevo. Počkaj, zničil som spawner jeden. Kde je ten ďalší? Asi pod týmto stĺpom, skús. Nič tu není. A pod Čo týmto. potrebuješ? Daj mi drevo. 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 Ešte čo? To stačí. Tu máš krafťák. Čo je v telhlici užitočného? Rebriky sa nám Dobre, nebudú hodiť? tu máš. Nie, zatiaľ Čo je nie. toto tu? Tu je nejaká ďalšia. Počúvaj, mám meč vyrobiť. Nemáme drevo. Ty nemáš drevo? Nie, ja som ho myšl. Ježiš. Ja mám dva meče. Kamenné. Na to som hodil jeden. Dobre, počkaj. Zober mi ho ja. Tu je nejaká ďalšia. Dobre. Do prdele! On je spawner na skeletónu. To čo je? Rýchlo. No rýchlo, ja ho tu mátim faklou. Zas prišiel na server. To je jedno, ser sa na nich. Dám mu ban. No už je zabanovaný, že vraj. Musia nás tu otravovať. Odbanovaný. To je plán. Ten krompáč zasraný. Choď tam, choď one, vymrdať one. Kde? Daj mi krompáč. No, hodím ti hneď. Na tu. Za teba. Fuck. Shit. Ne. Som mŕtvý. Oh shit. Kde to je? Ty kokos, veď tu ich je 200. Tu je 200, ne. Prečo mňa bijú? Ja som dobrý človek. Ja utečiem. Keď už tam idem. Na tu máš meč, som ti hodil. Daj. Tu. Ber. Ne. Ja tu budem dávať torče. Tých zabíja, ja tam podávam torče na to. Shit, ja že už creeper klad. No, creepera. Kde sú tie veci do prdele? Kde ja Ja mám ich mám. veci? Chceš No, dobre. niečo hodiť? Daj mi krompáč a fakle. Kompáč. A kalhotky. Kalhotky tvoje. Ešte čo? Všetko. Aha, tu je oné. Meso. Ne? Ježiš, zase niečo ide po mne. Aha, to nič. Niekomu tu zvoní telefon. Nie.
Veď vážne. Poď sem. A toto čo s týmto? Shit! Aha, šípy, tie berem. Ale Luk by to chcelo. To je neskôr, čo záležitosť. Čo ničíš ty Vandal 1? Vlna biela! Ber. Aj z postele spravíme. Dobre, poďme. Počkaj. Nič tu už není? Kde? Ešte tu už nič není. Teraz kde máme ísť vôbec? Čakaj, to To je fuck. spawner. Nič. Kámo, tu je truhla, to má poser. Jo! Ježin, enšantovaný meč. To má poser. Omračenie nemrtvých, 3 rabovať. Juhu. Tak tu máš ten kamenný. Ten si nehaj. Máš ten kamenný. Kámo, železný, krásne enšantovaný. Motherfuck. Dobre. Sadenicu, toto nám je zatiaľ na... A nie, počkaj, mali by sme si nejaké stromy zasadiť. Či? Dobre, to je jedno. Zobral som. Aj kaktus zoberiem, aj piesok. Všetko sa môže hodiť raz. Počkať, skúsim si krompáť, že druhý Ja som level. štvrtý. Počkaj, toto musíme dať preč. Minimum je za 7, za 6. Á, Počkaj, ty si poď, tam ho sem, čakaj. si môj... No, no veď preto. Jo, 2. Efektívnosť, to si Odrazenie. strašne to riti. Mám odrazenie 1. Dobre, poďme. Počkaj, ešte jedno nemám. A doriť jednoc. Čo? Noc. Omračenie nemrtvých 1. Mám 2 meče enchantnuté. Kde si šiel na spawn? Čakaj ma tam. Jop, to troška osvetľujem. Niekto sa zase na mňa skúša napájať. To si robia srandu. No, to je na hovno. Počúvaj, ak budem musieť striedať toto video a ten, kto sa na mňa napojil, tak... Tento meč mu napchám až do riti. Počkaj, ja tú vlnu nechám. Na Nie? čo? Zoberiem si nejakú jednu. Ja ich mám 15. Čo je? Tu je nejaký Tam hore vodopád. by niečo mohlo byť. Neviem, ale co mi zdalo, že som tu videl ešte jeden, ale... Ideme hore. Prečo sa nespawnujú Aha, veď oni sa Počúvaj, Dobre, prečo mi to nejak hore nejde? čo viem, mne to Keď ma tu ide. niekto drgá, že? Ja nie. No, fuck. nejak to hore nejde. Shit. Asi sme Hore? ťažkí. Dobre, A tam hore je čo? tu je nejaký otvor. Fak. Dobre. Už tu chrčí žid, takže zombík. Fuck. Teraz kade, veď tu nič není. Tu je nejaká miestnosť No, veď tu. veľká. Ale ďalej. Ale aha, tu je osvietené glow, no niečo bude určite. Ale počkaj, kde? Aha, tu sú Čo je nejaké toto? oné Tu je liany. nejaké... Kraštie. Kaš. Treba osvetliť. Au, fuck. Aha, miestnosť. Rýchlo. Oddori ti, viac rozdvojení. Niektorý mám moc. Viktory že by? Je. Zarastené kunda, ty vole. Čestka? Čo je tam? Čo tam je? Bože, kalhotky a cedulka. Ja spojem všetko. Glowstone. Zober. 32. Glowstone berem, počkať. Z faklete Glowstone. berem. A na čo tam toľko ceduliek? To je na mňa No možno hovno. nie, čo ty vieš. Počkať. Whitewood, dobre. Dáš? Tam. Máme prvú. A potom orange. Počkaj, tu je ďalšia. A ďalšia. Čo tam je? Tu sú hudobné kocky a Aké sú platne, tam? ale neviem. No, Nemám chuť počúvať nejakú romantickú hudbu. ja hej, niečo strašidelné. Môžeme hrať?
Dobre, sereš Teraz na to. kam? Ja mám kalhotky. A už mám slabé kalhotky, takže ja si berem nové Ja mám dosť kalhotky. silné. Teraz kade? Dobre, poďme. Aha. Fú. Na čo tu mám toto? Yep, toto je čo? The Blackened Library. Poďme To sa. je niečo z Crystal. Poďme sem. No boha, čo tam je? Chris. No do... Fuck. A Česka. Čo? Aha, čestka. A tam je ďalšia, vidíš ju? Tam na boku bola. Ale nedám. Nie? Na? Dobre. Počkaj, nie, daj mi ich, ty máš brnko, ty šmejt. Ja ich nemám ani. Ľahký ako pierko. Hej. Ľahký ako pierko mi bude Kde k hovnu. ďalšia? A pozri sa, tam je tá čestka, Kde? vidíš to? Počkaj, idem po ňu. Ja aj vidím, idem tam. Počkaj, ja tam za to zoberiem. Ja ti to dám, ak tam bude niečo cenné. Kameň? Chceš cobblestone? Daj jeden, budem vyrábať veci. A nemusel si dobre, že nedolis. To je tak. Dole ideme? Myslím, že už si to... No. Oh. Chcel by to niečo svietivé ešte trochu. Mám, počkať, svietivec 20. Tu by sme si mohli aj potom troška naťažiť, nie? Svietivec. No Ne, do ne, ne, faka! Počkaj, stoj. To je spawna gastov. Kurňa. Drevo by sme, počkať. Živý. Počkaj, či z týchto schodov by sme si nemohli troška. Ale či tu není aspoň jeden také normálne drevo, obyčajné. Ako sa dá zničiť fuck. ten oný spawner? Spawner, krompáčom, ale najlepšie by bolo lukom do riti. Luk Tak počúvaj ma, vyrobíme? hej, a Ja nemáme ani mám vlákno. stringy, ani hovno. Ale máš drevo? No, Máš tak drevo? ako Nie. Dobre, tak sa ser na to, ideme na to. Poď, ty budeš osviecovať. osviecovať. Ty zabij hlavne... Jo, je tam No, čestka. kašli teraz na Česku hlavne. Bo keď vyjde na teba gast... Rýchlo! Ne, už po mne palí. Jo, je dole, ale spawnul sa tam... A do... Fuck. Obrnenie. Čo tam je? Kožené. Shit! Ne, zabij ho nejako. Nie. Dobre. Do vody sa A ako? schovaj. Na čo tam tie cedulky? Ani enchantnuta nejde. A ja to zoberiem. Kde je gast? Aha, tam hore sú koľko spawnerov napravo. Do riti. No vidím, kurňa, tam... A tam je čestka, ale na tú sereme radšej, lebo sa spawnú. Čakaj, idem tam je ďalej. Niečo dobré. Ale ja mám 3 srdiečka a nemám čo žrať? Meso mám, meso. Čo mám? Nemám ani hovno. Ani len to hovno. Počkaj, tam je nejaká Zaotravila budovka. Počkaj. Je to tam čeknúť. Mohlo by tam byť niečo. Čo je tu nok? Čestka. Ježi, aha, jedno ja zlaté. Drevo. Ten luk spraviť, Jo, jo. ak sa vyrába. Aha, loďka. Počkaj, ja tam si dám tie zoberiem. zasrané. A ja budem Tie sú nám plávať k na nej. hovnu. Chceš Keď to tu brnenie? A počkaj, Dám ti čakaj. brnenie, no. Daj kožené. Ja si dám Daj. svoje kožené. Tak. Čo máš? Enchantnuté. Ty si Ochrana zmrt. 1, šnorchel Dobre. 1, ochrana 1, ochrana 1, ochrana 1. Dobre, počkať. Tak ten luk, na to máš vlákna, ak chceš na ten luk. A výrob 2. Jop. Čo si tam? Ja neviem, pavúkov som Robil. zabíjal. Mečom. Počkať, ešte viac musím spraviť palíc. A teraz ešte musím si spomenúť, že ako sa robí ten luk. Dobre, viem. 3. Máš nejaké šípy? A ja mám nejaké. Tu máš. Koľko? Koľko máš? Ja mám 62. No ale Dobre, 2x26. Aha, hore. Aha, tam je No, skeleton. Tu je Ale uhlie, úplne keď jedno. budeme chcieť, dobre. Hlavne toho gasta musíme... Ale enchantovaný luk by bol ako lepší. Aha, gast.
Počkaj, poď na ľavo. Sersa, hento. Pozor, ide tam hore. To čo Dostaneš bolo? tam? A kurňa, ja som ťa trafil. Si robíš srandu. Dobre, Ako sorry. tam mám dojsť? TPA. Portni sa za mnou, Odhoď mi chceš sa na to, TPA, portni sa. Demínko 16. Rýchlo A daj do to 20. prdele! Daj normálne TP, ty vole, Sersa na TPA zasrané. Tu máš toto, Ty si mi toto, šnorchel tu máš ukradol. cedulky. Čo? Fuck! Strieľa tu ten. Ale už mier šupka. Dobre, ser na ňo. lepšie. Nie do mňa. Dobre, No ale a ty si... teraz Čo tam? ako... Rýchlo, poď. Poď. Keď nás zastrelili a padneme Čo dole. robí? Rýchlo. Shit. Skáč. Poď. Gumimacík. No, pohoda. Dobre. Počkaj, dám si jablíčko. Nie, dám si ho. No do fucka, ďalšie rozdvojenia. Bro, Je ja za neviem, kde som. Nechcem sa stratiť. No do To čo je? pekla, čo Také to? liany. Povísané, chupaté. Počkaj, osvetľovať to tu treba. No to je pekné, keby som mal torče. A mám 12. Ja mám. Pozor, zombík za Ja ti tebou. Ja ho hodím zabím. potom 60. Lak. Mal som Viem, menší potrebujem mesko, že ho sú. Ani meso mi... Tu máš oné, torčky. Tam sa ti dohodil torčky. lak. Meso není. Počkať, hen tam je nejaká ona sračka. To fakt, čo je toto? To je nič glowstone. Tu je nejaké Kde som jezírko. zazušil? Lebo tu sú, počúvaj, našiel som cestu nejakú. Do hora. Takú cestu, počkať, tu Ne, je... zombie veľa, zombie, nie. Ja som nič nespravil, ja som bol dobrý chlapec. Počkaj, Enča. toto je cesta, alebo to tam len svieti, dobre, svieti tam glowstone. Tam hore je niečo. Čo? Jo! Fuck! Vyzerá tu, že tu je ďalšia vlna, kámoško. Keby som vedel, Poď sem. kde si. Kade Tu si šiel za ďalej. tým? To prdele, creeper. Ďalší creeper. Tipni, kundo, tipni. Ne, ty po mne nestrieľaj. Marha jedna. Neviem, poď sem, torče kde tu si? dávam. Niekde vedľa dreva som nejakého. Jaj, už ťa vidím, tu si. A gumimatik. Ne, creeper, no poď. Si to rozdáme. Poď, no fight. No jedna Kámo, to sú dve truhly. je prekam. Zelená vlna. V jednej, bože, zase, choď. Ženy mi do... Ber. Dobre, to stačí, Čo Peť. tam bolo? Kalhotky. Ne, Na hovno, a utekaj, creepery. chceš zachrániť ťa pred nimi. Poď sem. Creepery. Ja sa obetujem skrz kamaráta, chápeš? Jasne. Čakaj, poďme pozrieť tú vodu. Hej, tam je Niečo po taký mne most, páli. ako keby tu hore, taký. A A pekný ja lak som som teraz mal. dostal Dobre, lak za nevadí. tebou. Aj teraz som dostal lak. Aj, dobre. Oh. No poď. Poď, my ass. Truhla. My ass. Čo tam je? Fuck. Aká? Helma, počkať. Spriazenosť s Ukáž? vodou a Vidím šnorchel sa. 3. Počkať. Počkaj, dám si ju na lebeniu. Ja, už tu nič nie. To je ďalší vodopád. Počkaj, idem to tam pozrieť. A vôbec mi neubúda oný. Ale čo, aj rýchlo idem. Ty sa radšej nechoď, kámo, pretože... Je teplo? Alebo nie, poď. Tu máš, a dávaj si oné. Dávaj si fakle. Takto, vieš, aby si mal vzduch. Jop, toto Čo? je... Tak teraz som mal pekný lak. Čo? Hubičky, Jo, hubičky, pekne. hubičky. Polievočka. To ber, to A polievočka. mňa hneď napadla. Polievočka krásna. Shit. Ale máme už druhú vlnu, len potom zase späť sa trepať. Aha, počúvaj Čo? ma, tu je... Pozri sa, poď sem. Tu je asi ďalšie. You have been... Nejaká sračka. Dosť hubičiek. Žltá. Už tretia vlna. Pekne. To ber.
Čo tam ešte bolo v nej? Aha, iba vlna. A tie huby si zobral nejaké aj ty? No, ale neber všetky, Nie, keby náhodou po 15 chcípneme. som si ich zobral. My Dobre, nezomreme, my sme silný tým. Silná dvojka. aha, tu je tento rytný otvor. Ako idem rýchlo dole. Dobre, skočím. Nejdem skakať. Či skočím si to? Fire in the hole! Práve som na túto sračku Netrafil musel si sa? vstúpiť. Fuck. Kaž, ja to aha, liana. Raz trafilo. Netrafil som. Nevadí. Dobre, Počkaj. toto bol východ? Jop, Vidím len tvoju asi. helmu. Jo, toto je ono. Čakám ťa. Stačím už hore tými schodmi. Počkaj, ešte chcem niečo vyskúšať. Disk tam dať. Ja sa čudujem, že čo mi chýba v mojom inventári. Moja krásna hudba. Dobre, serem na to. A počkaj teraz, Čakaj, tu ideme tam dať tie vlny, alebo ideme ešte? Počkaj, tu dám toto. Ideme do Akože sme tu Victory už boli. Monuments, dať tie vlny? Či? Neviem, poďme. myslím, že serem na Victory Monument teraz. Počkaj, čo je toto? Warning. Nič. Čo sa bojíš, Tam by som prosím nešiel ťa? ešte No teraz. ako dobre. Tam vyzerá to tam, že tam je zase veľká miestnosť, takže radšej nie. Arsa Ancients, what the Počuj, fuck, čo tu Kde je? si šiel? Poď, no, poď sem. Tu. Lak zas, ty kokos čo? Oh shit, to čo je? No, Warning. čo sa bojíš, na čo to čítaš? Však len tak. No dobre, tak ako, neviem, tu... Ale môžeme ísť, čo sa bojíš. Neboj sa. Ser sa na to. Ale poď. Toto vyzerá Nie, tiež nie je na to tak no, až- poďme No naspäť. tam na tú stranu nejdem, to je isté. Kašli ale sa ja na to, idem vidíš sem ten dole gas vlastne, spawner, poď. tam ja nejdem ešte. Ale Nechoď tam. Spravíme si tie polívky, Čakaj. poďme na Victory Monument, dáme tam tie vlny. zabíjam ma... Že mám taký zmiešaný, z každého Zabíjam kusu ma tú mám. pavu. No ešte železný mi chýba. Tak poď sem, ty vole. Idem. Come on, baby. Jop. No, počkať. Musíme sa nájsť nejaký Victory Monument. Počkaj, tam sme boli. Toto je čo? Počkaj, to sú tie krystály, aha, takže tady No, sme dúfam. prišli. Sa mi zdá. Ne. Do prdele! Sundajme ich. Nedívaj sa im do očí. Ja som ho strednul. Nedívaj sa do očí. Počkaj. Ja som toho šmejda netrafil. Tu zombík. Meso. Mesko. Dobre. Čo tu robia endermeni? Tu one. Poďme zničiť hente spavné rivkom. Ne, mne trafil zo spodu. Jo, trafil som ten spawner jeden. Počkaj, ja po nás Druhý, spawne do jeden, prdele, aha, ja som vidíš aký ho? dobrý. No veď, ale Zgajme. kade strieľa po mne. Ja neviem, všetko, No čo poď sem, kde svieta si? okolo mňa. No bež rýchlo. Počkaj, kde je? A veď. Kade ideš ty? Do prdele, dúfam, že nejde. To je ty kunda. Koľko máš? Nie. Sundaj. Enderman. Aha, tam je. Jedno Medzi oči. srdiečko. Ne, on sa portuje, ty parchant. Tam. Kde je? To lukom ho aj mňa netrafíš. zabije. Dobre, som v prdeli. Rýchlo poď. TP. Rýchlo. Zabij ho, ja mám polku. Moje veci. Zabij ho. No pekne, aj perlu máš. Ne, poďme sa na chvíľu schovať. Tú polievku by som radšej už išiel spraviť. No mám ja Fakt, prečo ty máš môj meč? A máš aj moje brnko kožené, čo? Poď rýchlo. Železný som mal.
Daj. Lúk. Ja mám plné Ešte HPčka, čo si tu mal? takže by sme mohli... Počkaj, tú polievku správame. Dobre, to mi stačí, to je jedno. Poušný. Daj mi tie elixíry nejaké. Počkaj, tú polievku. No, regenerácia, lebo už poďme. nemám veľa onej. Ja aj tu vlastne polievku si môžeme Mám vyrobiť. 4 misky. Tak počkaj, máš dreva? Dobre. Tak to vyrob. Ja tu dám nepotrebné veci, ako je štrk, ako sú cedúky. Ty vole, ty máš všetky moje veci, aj Teraz glowstony. tie misky robím. Pekne nababkať sa na... Jap. Raz, dva... Ešte spravím niečo? Na cestu spravím. Ty vole, daj mi misky, ja nemám nič, ja ty mne si dal akurát tak 2 polievky a Prázdne daj mi misky? misky prázdne. Daj mi prázdne misky. Hej. Takže ešte z tých môžem spraviť. Počkaj, Dobre, 2 polievky. Chceš nejaké? už nemám hryby, Tu má- ale... Tu máš, poď. Nevadí, ja ich mám všetky. Poď. Tam máš 2 polievočky. Počkaj, ja sa skúsim Kde? toho gasta trafiť. Poďme dvaja, mňa si trafil zas do ryti. Parchant. Pekne. A poď rýchlo, ten spawner by som hore zničil, kým sa dá. Gastová súza? Tam Tam hore je čo nahoru. sú. Spawner, ktorý? Počkaj. Počkaj. My sa musíme dostať hlavne do ryti na Počkaj. Viktorimonu. Máš všetky Mám vlny? žltú a zelenú. Ale 3 vlny to je pekné. Jo, to by malo byť on. Aha, nie, Dobre, tam je počúvaj ma, truhla, poď pod naspäť, tebou. ideme na Viktorimon. Ty ju nevidíš? Tam, aha, kde strelím teraz. Potom. No, preto. Veď ja som tu, ty vole, tak to ako sú môže byť detaily, podobné. prosím ťa. Dobre, pamätám. Ma zaujímalo, prečo sú tu rozbité Fak. kocky. Mňa tu niečo zabíja. Kláti ťa tu tento... Helma, tá istá, čo máš ty, ten šnorchel. Vypadni. Pekne. Mám tu helmu, čo ty, tú žltú. Šnorchel a niečo No, s tak si ju vodou. daj na hlavu. Jep. Počkať, Ja mám loďku teraz asi, sa musíme dostať. vidíš? Á, hen tam. Si robíš srandu, kde? Aha, tu je železo! Ja idem na loďke. Tu sem, poď sem Nakopa. dole. Počúvaj, vidím ďalšiu truhlu. Čakaj, ja ho tu Ale vykopem. neviem, či si tam bol. Treba No, nakopať Ja aj idem troška nad uhlia. tebou. Tam máš ty parchant. Pekne. Dúfam, že mi moja loďka neodpláva. Prdele, na 15 glowstone sa vln nedá som dať on našiel. ničo. Ale iba bielých. Čo? Aha, kde si? Ty si tam dole, do Á. ryti. Loďka mi ušla. Hej, ja tu kopem. Chceš sa na loďku. Pod vodou sa Ja ti tu dobrá aj kopem, kope. one. Keby som mal... No veď mám tu helmu, vieš, takže dlho mi vydrží. A mám ešte enchantov, ten krompák. No ja nemám krompač, to je Takže v to. pohode. Dobre, ty Jakub, ja sa idem na Nevadí, loďku ja tu položiť. nakopem. Jop. No inak to by Vieš, bolo to si môžeme lepšie, spraviť ale toto brnko. je asi enchantný, to neviem no. Ty máš enchant, ja mám len topánky, enchantnú, to aby som si spravil len, vieš, aspoň tie Počkaj, nohavice. loďku som odparkoval, Kalhotky vidím tam teda. onu. Počkaj, koľko mám? 60, dobre, 62. 62 železa, to už dopísal zišlo. Ja idem si ešte nakopať tých asi No, tých idem glowstoneov troška. Kde si ty? Aha, tam si, vidím ťa. Čím sa to najlepšie kope? Krista. Krompáčom. A ja mám enchantnutý, takže mi to Ale ide nevadí, ja rýchle. si spravím. Počkaj, ja ti dám nejaké. Tak.
Padol? Dobre, padol mi krompáč, poďme do riti. Nepadol. Zlamil sa. Chápeš, to není realita. Tesko, Dobre, poďme. Tesko. Ver, Tesko je najlepšie. kamenný šit. Žit. Tesko, kúpte si rybu. To je jak niekto si odparkoval. No, Poďku. menší lak som mal. No poď. Come on, Kde moja baby. loďka? Počkaj, mám 32 glowstoneov, fajn, to sa zíde. Poď. Teraz ideme do Victory Monuments, alebo... No, do Victory. Tam dáme tie vlny. A mohli by sme zbehnúť do tej library. Čakaj, idem správne. Jo. Ale myslím, že Dobre, dneska nič. na tribún... Kašli na to. Počkaj, to uhlíčko by som aj išiel čorknúť. No veď práve Nie, preto. ja aj nemám do pekla, A nemám. kade sa tam krompáč. ide? Shit. Si pozri cedulky, tam je, že Victory Monument. Aha, hentade, tam som dal toto. Takú drahú vec si tam dal. Nemáš ty plnú, či to uhlie Mám iba náhodou? 12. Ja som mal 16 uhlia ešte. No, tak 12 treba. Drevo. Počkaj, a drevo 6. nemáš? No, tu... No, ja som No, ti hodil vlny, daj ich tam. sprav krafťák. Čak, Nie, daj ich tam ty. Veď ty natáčaš predsa len takto, no. Ja som dával bielu. ja mám Tak veľa. ja dám jednu, ty dáš jednu. Tu máš žltú. Žltá. Dobre. Tak ja dám Nie. zelenú. Počkaj, toto je svetlo zelená, light blue. Počkaj, a prečo nemám... Počkaj, jazyk si musím dať na angličtinu. Takže light green, light green, blue, yellow, tu je yellow. Čo som slepý, aha, tu. Tu. Light green, Máš? blue. Máš? What the fuck? Light green. Green Ready? wool, tu máš. Čo? Ale light green wool. Light grey wool, tu je akurát tak. Green. What the Tak fuck, zatiaľ to by som si robia dal zo na tú mňa zelenú a- prdel? Tak, Nie, počkaj. Toto čo je, ako Myslíš? musí byť light green wool. Verím tomu. Neviem, či som slepý, alebo light grey, light... Nie light green. Fuck? Si robia zo mňa kozy, kámo. no ja myslím, že to ide do green wool. Nie, to je rozdiel medzi light No dobre, green a Neviem, no. green wool. Tak toto je v prdeli. Kámoško. Shit. Red, green. Green je taká tmavšia ako od onej. Light grey, to je hovno. Toto je svetlo zelená, no. Light blue. No, veď toto je svetlo zelená, vieš. A... Akože tu nie je nič. Ale dneska myslím- ale nechýba tu jedno. Ukáž. Ako to tam končí. Purple, light grey, pink, yellow, light Ale blue, myslím, že dneska si- magenta. Dve vlny nájdené. Však ale toto má sere. Takže dosť. Tak ja to dám... Zatiaľ ja iba to neviem, dať ty do vole, green. Green, dám to do green, nie. Grey to je taká sivá, ale Tak, na dneska tento diel asi stačí. neviem, ty vole. Myslím, že tiež... No, Dobre, takže vidíme ja to dám sa- zatiaľ do green, Potom sa vidíme vlastne na potom sa ďalšom to dieli. rieši. A ešte čo také? Áno, odber Nech dajú like, 16. odber hlavne. No, tak mne nevadí ani môj kanál, vieš. Aj Ja by som tebe, to- veď, aký máš no. Je to jedno.
Počkaj, daj tam ten ešte krafťák spravu. No dobre, takže vidíme sa u ďalšieho dielu. Dajte like, odber, ak sa vám to teda páčilo. A vidíme sa teda. U ďalšieho dielu, tak čaute.